Dámy a páni, ďakujeme, že ste prišli. Je nám potešením privítať vás na tlačovej konferencii Hlasu ľudu. A keďže vieme, čo sa slúši a patrí, tak predseda hnutia Hlasu ľudu a poslanec Národnej rady Peter Marček vám porozpráva, ako sa hral s obsičkom, ako varí recepty počas Vianoc. No a pán doktor vám zase porozpráva, ako sa naučil lingvistické cvičenia v tom, že ako povedať ž. Takže presne to sú tie veci, ktoré vás určite nezaujímajú a preto budeme hovoriť o niečom úplne inom. Peter Marček. Dobrý deň. Prajem všetkým prítomným, aj divákom. Dovolte mi, aby som v mene ľudu Slovenskej republiky vyjadril k tak závažnej otázke, ako je bezpečnosť nás všetkých. Táto otázka je rozhodujúcim faktorom polarizácie našej spoločnosti. Táto otázka je zároveň otázkou našej budúcnosti. Ak ju chceme orientovať na multipolárne mierové riešenia, potom sa obzrime späť k podstate mnohých súčasných tragédií globálneho sveta. Pred viac ako 70 rokmi bola založená organizácia NATO. Pripomínam, že jej základy tvorilo a tvorí 14 bodov Washingtonskej zmluvy. Sú to veľmi stručné a jasné definície a nikde v nich nenájdete to, o čom dnes náš ľud presvedčajú vojnoví štváči, ktorých reprezentujú Andrej Kiska a Zuzana Čaputová. Nie tam žiadne zmienky o chimére kolektívnej obrany. To všetko sú dezinterpretácie hovorcov sionistického priemyslu utrpenia. Keď hovorím o priemysle utrpenia, potom tým myslím celkom konkrétne zbrojárskú lobby Spojených štátov amerických, ktorá s pomocou izraelských spravodajských služieb vyradila niekdejší pilier československej ekonomiky, závody ťažkého strojárstva a trh uvoľnila gigantom smrti, firmám ako Raytheon či Lockheed Martin. S ich šéfmi svojho času večeral jeden z najnebezpečnejších ľudí Slovenska, Martin Bútora. Ten spolu s kolaborantami svetového neofašizmu ako Demeš, Mikloš, Dzurinda a spol. Vytvorili zo Slovenska agresora. Agresora, ktorý poskytnutím svojho vzdušného priestoru napomáhal cudzej moci vraždiť iných slovenský národ. Len si pripomeňme Srbsko v roku 1999. Takzvané spojenectvo si vyžiadalo tisíce takzvaných kolaterálnych strát, inými slovami, smrť nevinných civilistov, žien, detí, mužov. Za tieto odporné zločiny proti ľudskosti dodnes nenesie nikto zodpovednosť. No ja verím, že sa blížime ku dňu spravodlivého zúčtovania. S našou kolaborantskou minulosťou sa musíme vysporiadať. Inak nebudeme schopní tvoriť našu prítomnosť. Teda, ak hovorím o bezpečnostnej stratégii Slovenskej republiky, potom zdôrazňujem, že musíme byť schopní pomenovať nášho spojenca i nepriateľa. Je našim spojencom skutočne NATO? Kedy sa slovenský ľud rozhodol, že budeme spolupáchateľmi zverstiev pod symbolmi NATO? Ktoré krátko po druhej svetovej vojne viedol náčelník Hitlerového nacistického generálneho štábu Adolf Heusinger? Kedy sa slovenský ľud rozhodol, že bude komplicom pri vyvražďovaní v Srbsku, Afganistane, Iraku, Líbii či Sýrii? Kedy sme mali právo ovplyvniť našim hlasom všetky nehanebnosti svetového terorizmu number one, nehanebnosti v Spojených štátoch, ovládaných Federálnou bankou a Wall Street? Veď táto krajina 90% svojej existencie investovala do vedenia vojen. Táto krajina nikdy nezažila bombardovanie svojej infraštruktúry a priemyslu, čo je bežný modus operandi, akým USA ničia svoju konkurenciu vo svete a v Európe. Jej ekonomika postavená na výhodách chránených tisícko vojenských základní po celom svete, je najobľúbenejšou fatamorgánou s dlhom viac ako 23 biliónov dolárov.
Jej ekonomika je postavená na zabíjaní, na nekonečných vojnách, ako tá vo Vietname, Kóreji, v Afganistane či Iraku. Spojené štáty nie sú spojenec. Spojené štáty sú najväčší zločinec už viac ako 7 dekád. Z akého titulu máme pred týmto bezočivým agresorom, porušujúcim všetky medzinárodné zmluvy, dohody a právo zrážať opätky? Prvý týždeň v roku 2020 priniesol mimoriadne vážnu medzinárodnú situáciu, ktorá naplno zasiahla aj Slovensko. Vojnový zločin, akým bol atentát na generálmajora Kesama Salejmaniho, nenechal nikoho pričetného na pochybách, že svet má čo dočinenia s kolosálnou organizovanou skupinou svetového terorizmu. Na tomto mieste nemajú opodstatnenia úvahy a polemiky o povahe skrytej moci v Deep State. To napokon prinesú mnohé analýzy, ktoré postupne odkrývajú zločineckú povahu NATO a Pentagonu. Zamerajme sa na reakcie politikov na oko reprezentujúcich liberalizmus, toleranciu, nenásilie a rovnosť menšín. Tento prvý januárový týždeň bol najpresvedčivejším testom novodobej slovenskej politiky. Predstavitelia jej neofašistického, rozumejte, liberálneho prúdu sa pred nadchádzajúcimi voľbami ani lepšie odhaliť nemohli. V mene lokajských vzťahoch k Pentagonu sú politické špičky ochotné obetovať aj životy občanov Slovenskej republiky. Ide o vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky, slúžiacich na základniach v Iraku. Spočiatku boli liberáli proti ich bezpečnej evakuácii s cynickým postojom, vyžadujúcim súhlas NATO. Prezidentka Čaputová, ako vrchný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky, sa k mimoriadne vážnej situácii niekoľko dní vôbec nevyjadrila a premiér Pellegrini zaujal typické pokrytecké stanovisko. Spolu s nimi tak konali všetci predsedovia strán PS spolu, Za ľudí na čele s Kiskom, Sme rodina, Olano, KDH, ktorí zaujali pozíciu mŕtvého chorobáka. Atentát v Iráne však na druhej strane spojil všetky pronárodné sily a ľudí orientovaných na skutočné hodnoty ducha, akými sú česť, spravodlivosť a dodržanie záväzkov. Tu opäť pripomínam, že účasť v NATO nás navezuje ku kolektívnemu páchaniu zločinov, genocíd. Naopak, Washingtonská zmluva sa opiera o dodržiavanie medzinárodného práva a charty OSN. To je pôvodná idea organizácie Severoatlantickej zmluvy. Túto ideu však zneúctili a znásilnili lobistické záujmy globálnych finančných skupín a z NATO sa stal najohavnejší vojenský štváč. Tento štváč pôsobí po celom svete, v Európe, na Slovensku aj v pozadí našej výkonnej a zákonodárnej moci. Prostredníctvom mimovládnych organizácií ovplyvňuje verejnosť, ktorej vnúcuje súhlas s vedením vojen, s vyvražďovaním národov a postupným vzdávaním sa vlastnej identity a národnej suverenity. Pozrite sa na propagandu liberálov. Sprvu paralizovaná svokra hien sa po omračujúcom údere v podobe svetového odsúdenia zahraničnej politiky USA stavia na zadne. Krčovi to prehlasuje, že Soleimani bol masový vrah a Irán je najväčším agresorom na Blízkom východe. Opak je pravdou a dnes to aj vďaka nezávislým zdrojom informácií vieme. Som presvedčený, že jedinou a najefektívnejšou bezpečnosťou a obranou stratégiou Slovenskej republiky je spravodlivé zúčtovanie s domácimi kolaborantami, s domácimi lokajmi a prisluhovačmi, vťahujúcimi mierumilovné Slovensko do vojnových požiarov. NATO a USA za uvedených okolností už nie sú a nesmia byť partnerom žiadnej krajiny, ctiacej medzinárodné právo, mierové dohody a rovnocenné vzťahy. Musí nás byť počuť a vidieť z vlajkov hrdov stýčenov aj v Európskom parlamente. Musíme zabrániť prepisovaniu našich dejín.
musíme vysloviť jasné a zásadné nie akcelerácii a eskalácii napätia a polarizácii spoločnosti rozdelenej na dva brehy, kde táboria my a oni. Ak sa totiž oni vydajú dostatočne ďaleko od ich brehu, skôr či neskôr prídu k tomu nášmu. A spoločne tak pochopíme, že hranice existujú len v našej ľudskej podstate. Práve preto vás všetkých, volených zástupcov vôle ľudu, vyzývam, aby ste jeho hlasu veľmi pozorne načúvali. Je totiž diametrálne odlišný od toho, čo v rámci bezpečnostnej politiky už od roku 1989 presadzujú lobbysti militaristickej mašinérie. Preto navrhujem, aby sa vláda a parlament Slovenskej republiky čo najintenzívnejšie zaoberali návrhom vyhlásenia referenda za vystúpenie Slovenskej republiky z NATO a pripojeniu sa k zóne neutrálnych štátov ako Švajčiarsko a susedné Rakúsko. Vychádzajúc z mnohých presvedčivých štúdií, ale aj z osobnej skúsenosti, som presvedčený, že takýto krok by prijala rozhodujúca väčšina našeho ľudu, ktorá túži po miery a kľude pokoji. Na záver ešte by som dodal, spôsob, ako sa dá vykonať takto predložený cieľ, je zorganizovanie referenda, ktoré bez ohľadu na to, kto bude tvoriť budúci parlament a vládu, bude takto viazaný vôľou hlasu ľudu. Prečo nikto nechce, aby sme my a naši vojaci zomierali v zahraničí. Nech naši vojaci, keď už musia zomrieť, zomrú pri ochrane svojho územia, svojej pôdy, svojej rodiny, svojho štátu. Ďakujem pekne za pozornosť a odovzdám slovo pánovi Lehockému. Tak, toto sa určite nepáči tým, ktorí neprišli, ale nejakým spôsobom sa dostanú k týmto informáciám, k týmto našim slniečkarským oponentom, my a oni. Nech ľudia rozhodnú o tom, čo je správne a čo nie je správne. Možno už o chvíľu, po skončení poslaneckého mandátu, skončí Peter Marček ako Julius Assange. Možno bude šedivý, dlhovrasý a bradatý, sedie niekde v Leopoldove. A možno to bude niekto úplne iný. To naozaj rozhodnú iba voliči slovenského národa. Ale chcel som povedať, že máme jednu výhodu. Že ak už v tom väzení skončíme za naše názory, ak už nás do tých Spojených štátov ani na víza nepustia, ešte stále máme možnosti ísť iným smerom. Každý nech si domyslí, ktorým smerom sa môžeme ešte uberať. A do tej basy, na PN-ku, pred tým súdnym pojednávaním, nás môže ochrániť doktor Peter Lipták, pretože je tu s nami. No, takže vážení občania, vážení pacienti, vážený ľud. Ja vlastne som v tejto našej strane Hlas ľudu preto, aby som nejakým spôsobom sa pokúsil postaviť program na záchranu slovenského zdravotníctva. Pretože ako každý deň, každý z vás zažíva kontakt s našim zdravotným systémom, tak jednoducho je to stále viac a viac, dá sa povedať, život ohrozujúce v tomto systéme sa nechávať liečiť. A stále viac a viac ľudia musia pozerať do svojej peňaženky a potom vlastne tá starostlivosť sa stáva nedostupná, keď obyčajní ľudia nemajú peniaze na lieky, nemajú peniaze na doplatky u lekárov a na rôzne zákroky a tak ďalej. Tu by som chcel zdôrazniť to, čo bolo predtým povedané o tej situácii, bezpečnostnej situácii vo svete, že hovoriť o zdravotníctve a o nejakom zdravotnom systéme má iba vtedy zmysel, keď je mier. To znamená, že aj my, lekári, tá základná podmienka, ktorú my vlastne presadzujeme, keď odhliadneme od všetkých reforiem a tak ďalej, ale na prvom mieste musíme aj my bojovať za mier. Takže toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Ďalej by som chcel povedať,
že my na Slovensku, my sme mimoriadna krajina. My v našej ústave máme napísané v článku 40, že každý občan má právo na ochranu zdravia. To znamená, každý z vás, ktorí ste občanmi našeho štátu, máte právo na to, aby ste dostali všetky lieky, všetky vyšetrenia, všetkých vyšetrenia u špecialistov, operácie a tak ďalej, ktoré potrebujete, tak aby ste sa k tomu dostali. A samozrejme, že nemôže to byť viazané na to, že kto je bohatý, kto je chudobný, kto si zaplatí, kto si nezaplatí. Čiže to má byť dostupné bezplatne. Treba povedať, že v ústave v článku 40 je to ešte zdôraznené, pretože tam sa hovorí ďalej, že každý, kto si platí zdravotné odvody, má nárok na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. To znamená, hoci ten predchádzajúca veta hovorí o tom, že každý má nárok, potom je tam ešte jedna veta, ktorá hovorí aspoň to, že ten, kto si platí, už si to raz kúpil a má dostať všetko, čo potrebuje bezplatne. Ale v našej krajine vieme, že si musíme doplácať za lieky, za vyšetrenia, za všetko. Nič nemáme v zdravotníctve bezplatne. To znamená, že vidíme úplne jasne, že v našej krajine sa ústava nijako nedodržuje. Treba ďalej povedať, že vo svete v súčasnosti prebieha veľmi silný proces, ktorý sa usiluje o dosiahnutie tohto zákonného stavu, ako je na Slovensku, v každej krajine na svete. Čiže vo svete je teraz veľmi silný astanský proces, ktorý zastrečuje Svetová zdravotnícka organizácia a celé je to vlastne o tom, aby sa dosiahla univerzálna dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre každého človeka na zemeguli. A my na Slovensku to tu už máme, ale tí naši oligarchovia, ktorí nám tu vládnu, jednoducho ignorujú ústavu. A je to vlastne vidieť v tom, že keď sa premieta ústava do zákonov, zákony, ktoré platia zdravotníctve, tak do roku 2005 sme mali jeden zákon, ktorý sa nazýval, bolo to ešte zákon zo socializmu, a ten zákon sa nazýval zákon o starostlivosti o zdravie ľudu. A tento zákon hovoril o tom, ako má fungovať zdravotníctvo, aby to bolo zdravotníctvo. V roku 2005 prišiel pán Zajac, a jednoducho on zákon, ktorý bol vykonávací predpis, ako sa má uplatňovať zdravotníctvo podľa ústavy, zrušil a nahradil ho piatimi zákonmi, ktoré zaviedli do zdravotníctva biznis, respektíve ho premenili na biznis s chorobami. Takže od roku 2005 my vlastne nemáme normálny zákon, ktorý by mohol nejakým spôsobom riešiť problémy zdravotníctva tak, ako je to uvedené v ústave, aby bola univerzálna dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre každého, ale máme tu jednoducho zavedený biznis s chorobami. Myslím si, že to každý vidí v praxi, ako to funguje, respektíve ako to nefunguje. To znamená, že naša strana, pokiaľ my myslíme na to, že urobiť nejakú nápravu tohto stavu, tak potrebujeme zákony zmeniť tak, a budeme sa o to usilovať, aby jednoducho sme sa dostali od biznisu s chorobami a vrátili sa k zdravotníctvu. Od zajacových biznis zákonov k zákonom o starostlivosti o zdravie ľudu. Samozrejme, že tá zmena zdravotného systému musí byť komplexná a predovšetkým musí byť postavená na tom, to, čo je veľmi dôležité, aby v zdravotníctve sme sa zamerali na rozvoj ľudských zdrojov. Vieme, že dneska nemáme ani lekárov, ani sestričky, nemáme špecialistov, jednoducho naši lekári chýbajú a bez lekárov není možné si myslieť, že bude existovať nejaký zdravotný systém. Takisto treba povedať, že aj problematikou ľudských zdrojov sa zaoberá Svetová zdravotnícka organizácia a spracovala k tomu takú agendu 2030 a tam je jasne uvedené, že Slovenskej lekárskej komore je treba vrátiť jej prirodzené funkcie pri regulovaní ľudských zdrojov lekárov, pri tvorbe optimálnej siete ambulancií a nemocníc,
pri vzdelávaní a jeho kontrole a tak ďalej. To znamená, že rôzne takéto veci, takéto neprávosti sa udiali od roku 2005. Slovenská lekárska komora stratila svoju dôležitú úlohu pri regulácii ľudských zdrojov a z tohoto potom vyplýva aj dnešný úpadok. Treba povedať, že Slovenskej lekárskej komore sú vytvorené veľké týmy odborníkov, ktorí vedia, akým spôsobom zmysluplne riadiť procesy v zdravotníctve. Naša strana sa bude usilovať združiť všetky sily, všetkých odborníkov, ktorí majú záujem a chcú zlepšiť vlastne a postaviť znova na Slovensku zdravotníctvo tak, aby fungovalo ako zdravotníctvo pre ľudí, pre ľud. Takisto treba povedať, že ďalšie veľké týmy odborníkov sú na lekárskej fakulte. Dekani fakult opakovane dávali tejto vláde návrhy, ako dobudovať vzdelávanie lekárov, ako je potreba proste vybaviť fakulty, aby jednoducho došlo k nárastu lekárov v zdravotnom systéme. Čiže samozrejme, že treba dekanov zavziať do toho tímu, tak aby tie ľudské zdroje jednoducho začali na Slovensku rásť. Ja to vnímam tak, že všetky tieto problémy s lekármi, so sestričkami, to sú všetko umelo vyvolané problémy a bohužiaľ, ja to tak vnímam, že ako keby to niekto chcel úmyselne poškodiť zdravotný systém na Slovensku. Samozrejme, že veľmi dôležité je to, o čom sa hovorilo, dlho sa o tom hovorilo, pani ministerka Kalavská tu prinášala nejaké proste informácie o stratifikácii nemocníc a tu treba povedať, že tak, ako to vníma aj Slovenská lekárska komora, izolovaná stratifikácia nemocníc nemôže priniesť zlepšenie v zdravotnom systéme. Treba sa na to pozrieť komplexne, a v súčasnosti je veľmi potrebné sa zamerať aj na stratifikáciu ambulancií, pretože na ambulanciách musí byť postavená kompletne tá zdravotná starostlivosť, pretože do nemocníc sa dostanú iba pacienti, ktorí v ambulanciách jednoducho neboli správne ošetrení, nebola včas urobená prevencia a došlo k nejakým komplikáciám, tak oni potom zaplňajú tie nemocnice. Ale to není dobré. Treba tých pacientov držať v tých ambulanciách, vybaviť ich dobre, kvalitne a poslať ich domov. A do nemocníc je treba posielať iba pacientov, ktorí sú skutočne závažne chorí a ktorých treba poskytovať vysokošpecializovanú starostlivosť. Takže ja som takto načel do tých problémov. Podrobne to bude spracované za našu stranu v písomnej podobe, kde budú detailné návrhy na riešenie jednotlivých oblastí. Ešte raz zdôrazňujem, že vždycky sa budeme obracať ako keby k tímom špecialistov, či už zo Slovenskej lekárskej komore, alebo aj iných organizácií, alebo prípadne požiadame o pomoc fakulty, aby nám pomohli so zorganizovaním skutočne fungujúceho vzdelávania pre lekárov. A takýmto spôsobom, keď sa podarí vytvoriť veľký tím odborníkov, tak si myslím, že ešte by sa malo podariť zachrániť tú starostlivosť o zdravie ľudu aj na Slovensku. Takže takýmto spôsobom som načrel do tých našich problémov a verím, že podporia všetci občania tento program návratu do slovenského zdravotníctva naozaj proste tej starostlivosti, ktorá bude bezplatná tak, ako nám to určuje ústava, tak, aby bola dostupná pre ľudí a zdravie na Slovensku, aby sa jednoducho zlepšilo, aby sme tu posilňovali zdravie našich občanov. Takže ďakujem za pozornosť. Tak to boli naše dve témy dnešného
tlačového briefingu strany Hlas ľudu a poslanca Národnej rady Petra Marčeka. Ja by som sa vás ešte tak filozoficky opýtal na záver, predtým ako položíte otázku, či sa vám za tých 30 rokov všetko páči, či všetko funguje tak, ako má, či ste šťastnejší, spokojnejší, či máte pocit, že vám naozaj dávajú vaši poslanci, vaši zástupcovia, vaši zákonodarcovia odpovede na otázky, ktoré sa vás každodenne týkajú. Ja si myslím, že to nie je celkom pravda. Možno preto takéto revolučné vyzvanie pre 21. storočie, že ľudia by si mali o každej svojej otázke rozhodovať úplne sami, separátne, pretože nedodržiava sa Washingtonská zmluva, ktorá v článku 1 hovorí o mierových riešeniach, nedodržiava sa Ústava Slovenskej republiky, ktorá v 40. článku hovorí o bezplatnom zdravotníctve. Proste dodržiava sa tu jedine to, že kradne, kto má moc, a to sa asi nikomu z vás nepáči. Nech sa páči, hlavné správy. Ľudské hlavné správy. Ja sa chcem dotknúť práve tejto Washingtonskej deklarácie, lebo pokiaľ viem, v nej je ustanovenie, jedno z tých prvých ustanovení hovorí, že členské krajiny NATO sa zdržia akýchkoľvek násilných akcií voči tretím krajinám a že vôbec akože nebudú nejakým spôsobom sa zúčastňovať konfliktov bez toho, aby to konzultovali, respektíve spoločne, aby postupovali s ostatnými členskými krajinami NATO. Tento bod niektoré krajiny absolútne nedodržiavajú, konkrétne teda Spojené štáty, mimo NATO veselo robia konflikty po celom svete. A chcem sa teda spýtať, či by nebolo na mieste, keby Slovensko nejakým spôsobom vzneslo protest. Je mi jasné, že pán minister Lajčák asi nebude ten, ktorý s tým príde, ale či by to nemohli urobiť nejakí iní poslanci alebo strany? Je to veľmi dobre postavená otázka, pán redaktor. Osobne si myslím, že toto by sa už dávno dialo, keby bola vôľa. Viete, ale ako vidie, tá vôľa nie je. A neviem si predstaviť, čo bude, keď teraz táto koalícia také niečo neurobila. To už pochybujem veľmi silne, keby náhodou vyhrala opozícia v budúcich voľbách, že by takémuto kroku pristúpilo. Práve naopak. By sme odovzdali územia, by sme odovzdali letiska, či to Sliač alebo Malacky, Kuchyňa, a z toho by boli územia Spojených štátov amerických, odkiaľ by veselo vylietávali lietadla, budem to duplovať stále do kolečka, a pri najbližšom konflikte možno práve so slovanským štátom primárnym, s Ruskom, by odtiaľto sa podnikali útoky na Ruskú federáciu, keby bol konflikt až v takej miere, že by bola tretia svetová vojna. A preto si myslím, že jedno z východisk, pretože sme malý štát, malá krajinka, je predsa len urobiť ten neutrálny štát, alebo teraz začať sa tým zaoberať. A prvý bod z toho by bolo práve to referendum o vystúpení, lebo keď si pozrieme to, čo ste vyspomínal, Severoatlantická zmluva, tak tá Washingtonská dohoda, prvý článok hovorí, zmluvné strany sa zavezujú, ako uvedené v Charte Spojených národov, riešiť akékoľvek medzinárodné spory, do ktorých môžu byť zapojené mierovými prostriedkami tak, aby nebol ohrozený medzinárodný mier, bezpečnosť a spravodlivosť, a zdržia sa vo svojich medzinárodných vzťahoch hrozby silou alebo použitím sily akýmkoľvek spôsobom nezlučiteľným s cieľmi Spojených národov. To máte jeden. Potom článok číslo 4 je jasný. Zmluvné strany budú spoločne konzultovať vždy, keď podľa názoru akejkoľvek z nich bude ohrozená územná celistvosť, politická nezávislosť alebo bezpečnosť akejkoľvek zmluvnej strany. A ešte jeden článok. Len tak pre ozrejmenie, zmluvné strany sa dohodli, že ozbrojný útok proti jednej alebo viacerým z nich v Európe alebo Severnej Amerike bude považovaný za útok proti všetkým, a preto odsúhlasili, že ak nastane taký ozbrojený útok, každá z nich uplatní právo na individuálnu alebo kolektívnu obranu, uznané článkom 51 Charty Spojených národov. Pomôže zmluve strane alebo stranám takýto napadnutý tým, že bezodkladne podnikne sama a v súlade s ostatnými stranami takú akciu, akú budú považovať za potrebnú, včítanie použitia ozbrojených síl s cieľom obnoviť a udržať bezpečnosť severoatlantickej oblasti. Akýkoľvek takýto ozbrojený útok a všetky opatrenia vykonané v jeho dôsledku budú
bezodkladne oznámené Bezpečnostnej rade. Tieto opatrenia budú ukončené, ako náhle Bezpečnostná rada príjme opatrenia potrebné na obnovenie a zachovanie medzinárodného mieru a bezpečnosti. To sú body, ktoré sú tam, ale takisto by nemalo na to urobiť žiaden útok ani Spojené štáty, keďže sú členmi NATO voči žiadnej krajine, čiže Irak, Vietnam, teraz zabitie, teroristický útok na generála iránskeho, druhú najvýznamnejšiu osobu, to sú proste všetky veci, ktoré sú nezlučiteľné so Severoatlantickou zmluvou. Takže naozaj je najvyšší čas sa zamyslieť nad tým, ako vystúpiť z tohto zločineckého faktu paktu a ako urobiť to, že Slovensko by sa mohlo stať nejakou tou zónou neutrálnou, tak ako Rakúsko, však sme susediaca krajina, a Švajčiarsko, možno by sa k nám ešte pridala nejaká krajina, Česko alebo podobne. Takéto pásmo medzi tým agresívnym západom, nazvime to, alebo NATO, a medzi tými krajinami z východnej Európy, teda najmä Ruskom. To je náš názor. Ešte jedna otázka. Včera v Národnej rade prišli poslanci Paška a Hrnko s iniciatívou, že by vláda Slovenskej republiky mohla urobiť, alebo že by mala prísť s deklaráciou o tom, proste deklaratívne vyhlásiť, že definitívne zastavujeme jednania o bilaterálnej zmluve o oblasti obrany so Spojenými štátmi. To je tá zmluva, ktorá predpokladá ich rekonštrukciu a následuje zabratie našich dvoch vojenských letísk. Ale pokiaľ mám informácie, tak včera sa tento návrh ako si nedostal vôbec na program, sa stiahol. Čo sa tam stalo? Včera bola celá tá schôdza taká nejaká divná, podľa mňa, lebo nakoniec sa uzhodli strany koalície, že sa bude prerokovať iba jeden bod, a to je vrátený zákon pani prezidentky Čaputovej. A ostatné zákony dali absolútne bokom, odstavili, takže sa o tom vôbec nejednalo, ale ja neviem, tu opäť treba asi pani prezidentke pripomenúť, že to že už odsúhlasila Národná rada o tej zmluve, že by proste mala by byť vrátená, no to najprv hovoríme o Národná rada nesúhlasila s tým, aby táto zmluva bola podpísaná v takom znení, akom je, lenže čo je najhoršie absolútne, že nikto v podstate nevie, okrem ministra zahraničných vecí a ministra obrany, akom znení tá zmluva, alebo akom stave sa tá zmluva nachádza. To znamená, že tá zmluva nemôže byť podpísaná, kým neprejde ratifikáciou v Národnej rade. Kým to neúcohlasí Národná rada. A čo robí v pozadí pán minister Lajčiak, to by som aj ja rád vedel s tou zmluvou, ale pre mňa je úplne najväčším šokom, že pán minister obrany, vzhľadom k tomu, že tú zmluvu dôverne pozná, odstúpil z toho ďalšieho rokovania alebo účasti na tom rokovaní o prejednávaní o tejto zmluve. Čiže vlastne ostal tam len sám pán minister Lajčiak, ktorý už nie je ministrom, podľa mňa už nie je ministrom zahraničných vecí, je minister v demisii už vyše roka, čo je tiež úplne atypické a neviem, či je to v súlade so zákonmi. Ale no, to proste je pre mňa všetko jeden veľký otáznik. Nie je to trošku čudné, lebo ja teda aspoň tak mám informáciu, že minister obrany z toho procesu neodstúpil dobrovoľne, že v podstate ho ako keby vylúčili, že údajne tak nejako s takým argumentom, že veď on nemá do toho, čo však on iba minister obrany, čo by on do tých vecí ako hovoril. Asi skôr myslím, že nemá do toho, čo hovoríš minister zahraničných vecí, lebo ale, je to obrana. Ale teraz je to veľmi čudná situácia, že vlastne jediný, kto o tej zmluve niečo vie a niečo vlastne má ako nejakú pravomoc o nej rokovať, je pán minister v demisii. A nie je trošku čudné, že napríklad ani poslanci Národnej rady do dnešného dňa nesmeli ten text vidieť? Ja som bol osobne so skupinou poslancov, tak ako na ministerstve zahraničných vecí, tak som bol aj na ministerstve obrany. Zúčastnil som sa tých stretnutí aj s jedným ministrom, aj s druhým. Samozrejme, pán minister Radičák absolútne odignoroval túto poslaneckú skupinu, dal tam riaditeľa sekcie a týmto zhaslo, ktorý nám samozrejme nič nesmel ukázať. Mohol ukázať len niektoré body,
ktoré nám nič nehovorili, ale ako kompaktnú zmluvu, celú zmluvu nám vôbec nikto nechcel ukázať. Potom sme išli na ministerstvo obrany, kde už pán minister obrany povedal, že on od tohto rokovania, od tejto zmluvy odstupuje, pretože sú tam veci, s ktorými on osobne nesúhlasí. Čiže keď je možné, že by to niekto povedal, aby to tak povedal, ale k tomu by sa mal vyjadriť v prvom rade pán minister obrany, aké boli tie skutočné dôvody, prečo prestal pracovať v tom týme, teda, ktorom mali byť obidvaja ministri, minister zahraničných vecí a minister obrany, a prečo to nechal len na ministra zahraničných vecí, ktorý nie je ministrom zahraničných vecí. Podľa mňa je to človek, ktorý pracuje pre republiku alebo pre štát, ale nie je to podľa mňa Slovensko. V školy dobre dostal už v Spojených štátoch amerických, však sa stretával aj s pánom Kiskom, čo som niekoľkokrát kritizoval, boli dve stretnutia s Georgeom Sorosom, o ktorých dodnes nevieme, aj keď som vyzval dvakrát prezidentskú kanceláriu ešte za čas pána Kisku, že aby nám povedali obsah tých rokovaní, ktoré boli. Nakoniec sme sa z mojich 10 otázok odpovedali na dve, a tá jedna z tých, že prečo, čo bola téma, tak povedal, že rómska menšina na východe, vážne mi to prišlo tak smiešne, že už som nevedel, či má zmysel vôbec písať tretí list a žiadať o vážnu odpoveď z ich strany, že nech si prestanú robiť srandu z poslancov Národnej rady. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Takisto kolegom z našeho hnutia Hlasu ľudu, tak a prajem všetkým divákom pekný, príjemný zvyšok dňa. A šťastnú voľbu, pretože my nemáme patent na rozum.